Keď sa vo vlaku nájde mŕtvola. Vo vlaku zomrel jeden cestujúci. Zavraždili ho. Najslávnejší detektív. Vrah je tu s nami. Musí konať. Poďme nájsť toho vraha. Pretože sa ukrýva medzi nimi. Skutočný vrah je tu. Niekto z vás. Kto vzal do ruky nôž? Najznámejšia detektívka Agáty Christie. Vražda v Orient Expresse. V utorok o 20:25 na Pluske.